Od nového roka neubehlo tak veľa času a mňa už stihla opustiť moja pravá, respektíve ľavá ruka Veronika, ktorá si momentálne užíva Alpy, ale však doprajme jej, veď my si v týchto dňoch tiež na Slovensku užívame snehové radovánky. Vítajte pri Hýbaj von. Na ovoci dáme trochu exotiky, tak sa nezľaknite. V Čechách majú okrem hviezd ako Karel Gott, Helenka Vondráčková aj klenot v podobe Dana Nekonečného. Byt zasažen rozkoší a orgazmem. Tak to je on v celej svojej kráse. My na Slovensku máme o niečo väčšie šťastie, pretože sa môžeme píšiť nekonečným filmovým nadšencom Petrom Konečným, ktorý je filmový kritik. A ja si vždy myslím, že skôr je dôležité, že čo človek pozerá, ani nie takéto množstvo. Peťo opäť zavíta do Košíc, aby nám otvoril oči a predstavil nám tie najfilmy a reklamy za rok 2018. Na prednáške v Tabačke sa budúcu stredu o 19:00 dostane k slovu iba kvalita, tak to určite nezmeškajte. No a keďže komédie s dávkou čierneho humoru... Nikdy nie je dosť, tak sme si pre vás pripravili aj jedno také divadelné predstavenie. Rom z Perinky je názov tohto predstavenia, nuža ide o kaleidoskop takých bizarných alebo humorných historiek zo života sloníčata, ktoré sú vyrozprávané so sebairóniou, humorom a vtipom. Ja ti nechci do toho kafrať! Sme zvedaví, ako bude táto humorná monodráma vyzerať. Vychutnať si ju budete môcť už zajtra o 18:30 v divadle Aktor pod vežou. Mám tu pre vás aj niečo na budúci týždeň, konkrétne v piatok. V Košiciach totiž bude veľmi zaujímavý program. Budete sa totiž môcť naučiť, ako sa stať správnym eskimákom. Kurz eskimovania ale nebude nikde vonku, v snehu, ale dnu na krytej plavárni. Eskimák totiž v kajakárskom žargóne znamená techniku, kedy s kajakom urobíte obrat pod vodou, a to najmä v prípade, ak sa na nejakej divokej rieke prevrátite. Zdá sa to byť celkom jednoduché, čo poviete, ale opak je samozrejme pravdou. Nože ak vás títo eskimáci fascinujú, ale bojíte sa ich, tak sa choďte na nich pozrieť aspoň ako divák na plaváreň, a to 18. januára o 19:00 večer. V budúco týždňovom dieli relácie Hýbaj von sa môžete tešiť na kolegyňu Veroniku Haberovú a zase na oplátku si oddychnete odo mňa. Tak nesete doma a hýbajte von.